Martine Tomáškovič, Sport.cz, tak proč jste se rozhodl nejít třeba domů na Slovensku, ale přijít do Karviné? Tak hlavná vec, prečo som sa rozhodol pre Karvinu je, že som videl obrovský záujem aj trénera, aj vedenia klubu a aj určite to, že považujem Českú ligu troška kvalitnejšiu ako tú našu na Slovensku, takže preto som sa rozhodol pre Karvinu. Trénera Jarabka znáte? Osobne sme sa nepoznali, poznal som iba, že trénoval na Slovensku, že som proti nemu hrával a potom iba z telefonátov, ktoré som s ním absolvoval. Dobrý den, shrnul na tom dnes. Říkal jste, že ta Česká liga je trochu kvalitnější než slovenská. V čem teda podle vás má tu úroveň třeba o něco vyšší? Tak už len z toho, ako sa tým českým tímom darí v Európe napríklad, alebo aj to, že nehovorím, že všetci, ale veľa slovenských hráčov, ktorí sa dokážu na Slovensko presadiť, tak idú do Česka, tak už len to vypovedá o tom, že tá liga si bude troška lepšia ako tá naša. Vy sa tady vracíte z zahraničí, jakoby, dá se říct, nej to krok zpátky. Neviem, či to je krok späť, tak v Belgicku som pol roka hrával, to bolo fajn a ten druhý pol rok nebol pre mňa dobrý, takže beriem to ako nejaký ďalší krok v mojej kariére a myslím si, že keď splníme cieľ, ktorým je určite záchrana, tak to budem hodnotiť pozitívne a budem to brať ako krok vpred. Ten půl rok v té Belgii, to bylo i tím, že se změnil trenér, pak že jste vypadl Určite to bol aj tým, zmenil sa aj trenér, ktorý ma tam priviedol, zmenil sa aj športový riaditeľ, ktorý stal takisto za prestupom a v podstate, keď títo ľudia skončili v klube, tak ja som nedostal žiadnu šancu a v takom nešťastnom termíne mi bolo oznámené, že si mám hľadať klub, čo sme s manažérmi už nestihli, lebo chceli, aby sa vrátila tá čiastka, ktorú investovali, takže pol roka to tam nebolo úplne ideálne pre mňa. Jak ste to požíval teda? Bolo to náročné, tak ja som stále sa pozeral na to, že je to obdobie, ktoré môžem využiť vo svoj prospech, tak snažil som sa čo najviac trénovať, mal som tam individuálne tréningy a keďže som nehrával zápasy, lebo mi zakázali hrať aj za Bčko, tak som mal trocha viac času na rodinu, ako to inak býva, tak snažil som sa venovať manželke, dcere, takže tak. Naposledy ste hrali v dubnu, jestli sme sa dobře dívali, je to teda dlouhá doba, takže jak rychle se dostat zpátky do tempa, do rytmu, do zápasové pohody? Určite to je dlhšia doba, tak to dlho som asi ešte v kariére mimo nebol, ale tak ako som vravel, ja som robil všetko preto, aby som to obdobie využil vo svoj prospech a jasné, tá zápasová prax si myslím, že na začiatku mi bude chýbať, to by bolo veľmi veľké prekvapenie, keby nie, ale práve preto som sa dohodol s Karvinou tak, že som tu od prvého dňa, na nič som nečakal na nejaké ďalšie ponuky alebo tak. Chcel som tu byť od prvého dňa a aby som sa mohol pripravovať a absolvovať celú prípravu, takže tých prípravných zápasov je tam dosť a verím, že to bude dostatočné obdobie na to, aby som sa na tú ligu pripravil dobre. Dobrý den, Lukáš Plata, Rozhlas. Vymínil jste tam, že jste nemohli ani hrát za Bčko, tak tam bylo jako tak vyhrocené, nebo jaký byl důvod? Ja vám ani sám neviem povedať. Ono to bolo tak, že klub chcel, aby som odišiel, ale chceli tie peniaze, ktoré do mňa investovali a povedali to úplne na konci prestupového obdobia, takže my sme to s manažérmi nestihli spraviť a ja neviem, či to bol trest, alebo nejaké rozhodnutie manažmentu klubu, že v tom Bčku boli mladí chlapci, ktorí, dajme tomu, majú nejakú perspektívu pre klub, tak ja už úplne neviem, aké rozhodnutie to bolo, ale tak ja som hrať za to Bčko chcel, dokonca aj v prípravných zápasoch za to Bčko som hrať mohol, tak tie som odohral, ale v lige povedali proste, že nie. Myslím si, že to bolo skrz to, že som neprestúpil a robili mi napriek a aj takto sa snažili na mňa vyvinúť tlak, aby som v zime odišiel, ale ja som
Ja som tam nechcel nikdy ostávať a nehrať futbal. Ja mám futbal rada a chcem ho hrať, takže to bolo jasné, že v zime stámeď odídem a nájdem si klub, kde sa zase budem môcť mať radosť z futbalu. Martine, Květo Šimek, Deník Sport, dobrý den. Jenom pro upřesnění, teda o jaké částce se bavíme? Jste říkal, že po vás chtěli nějaké peníze investované, tak jenom má člověk představu. Ja úplne neviem, aká tá dohoda medzi klubmi bola, ale nebolo to podľa mňa nič veľké, nejakých 200-300 tisíc eur. Bola tá prestupová čiastka, asi to ja úplne neviem, ale niečo také a neviem, čo ešte oni považovali za investovanú čiastku do mňa. A ty ste prišli zadarmo? Áno. No, vy jste ofenzivní typ hráče, takže který Poznaň tak sedí? Mne najviac vyhovuje na ľavom kraji, takže, ale aj v Belgicku, aj v Ružomberku som hrával aj na hrote, takže najmä keď sa hrá na dvoch útočníkov, viem si to predstaviť, alebo ma tam tréneri používali, ale keby bolo na mne, tak na tom kraji sa cítim najlepšie. Dominik Holec říkal, že se znáte, že s Brhlovanem znáte tady ještě další hráče, že je tu víc. Poznám aj Mateja Čurma, s tým som dokonca hrával v Ružomberku a Mateja Franka, s tým som sa stretával ako súperi, takže určite Krčíka takisto registrujem, takže Fleischmann, veľké meno, veľká postava ligy, tak nepoznám osobne, ale viem, kto to je, takže určitě nějakých hráčů v kabině už poznám. Takže nejdete tedy do úplně neznámého prostředí. A co říkáte obecně na ten tým, už třeba podle té soupisky, Volec, to je asi taková jistota? Tak ja si myslím, že to je dobrý tým a hráčov, ktorých ja osobne tu poznám, si myslím o nich, že sú to dobrí futbalisti a aj preto som tu a verím, že spolu tú Karvinu zachránime. Martin, stihl si už vybrat číslo dresu? Starým ti fanoušci lidí? Hej, bude to číslo 17. Chcel som 9, ale niekto to zobral predo mnou, že to bolo tesné, ale tak mám 17. Tak když bylo těch čísel, tak proč 17 a proč jste chtěli? 9 som chcel, pretože sa mi v nej v Ružomberku darilo a potom v Belgicku som to skúsil s 29, to moc nefungovalo, tak som skúsil niečo iné.